Je streda 5. jún, vítajte pri správach. Od roku 1973 si na dnešný deň pripomíname Svetový deň životného prostredia a je to na počesť prvej konferencie OSN o životnom prostredí, ktorá sa uskutočnila v Štokholme vo Švédsku. Pri príležitosti tohto dňa ochrany rezortný minister Goran Trivan vyhlásil, že sa naša krajina nachádza v regióne, ktorý bude najviac trpieť klimatickými zmenami. Jediným účinným prostriedkom, ako zjemniť ich vplyv, je vo veľkej miere zalesňovať. Minister tvrdí, že komunálny odpad nie je hlavnou príčinou aktuálnych záplav, aj keď ho môžeme označiť za rizikový faktor a bez pochyby hatí rieky. Pokiaľ ide o ekologickú politiku, medzi najdôležitejšie priority pre Srbsko zaradil výstavbu prevádzok na spracovanie odpadových hôd a komunálneho odpadu. Včera sa v Novom Sade v budove zhromaždenia AP Vojvodiny konala v poradí 5. schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. V návrhu programu rokovania boli také body ako schvaľovanie zápisníc z 3. a 4. schôdze, návrh rozhodnutia na odvolanie a vymenovanie členov správnej rady a dozornej rady novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu, schvaľovanie správy o činnosti finančnej správy Hlasu ľudu a časopisu Vzhľad za rok 2018 a schvaľovanie finančného plánu a plánu a programu na rok 2019 pre Hlas ľudu a časopis Vzhľad. Ďalej boli na programe informácie o celomenšinových festivaloch v priebehu júna tohto roku a záver schôdze patril diskusii. Obec Stará Pazova vyhlásila verejné obstarávanie na rekonštrukciu a dostavbu základnej školy Vera Miščevič v Belegiši. Po výbere dodávateľa a podpísaní zmluv, keď sa začne s prácami, žiaci by už po 8 mesiacoch mohli využívať novú budovu školy. Hodnota jednej z najdôležitejších investícií v oblasti vzdelávania je viac ako 445 miliónov dinárov. Na ulici Vladimíra Hurbana v časti pred objektom predškolskej ustanovizne Poletárac v týchto dňoch prebiehajú práce na úprave parkoviska, chodníčka a vchodu do škôlky. Začiatkom roku totiž miestne spoločenstvo Stará Pazova vypísalo verejné obstarávanie v hodnote 5 miliónov dinárov, v rámci ktorého je plánovaných niekoľko investícií a prvá z nich je práve spomínaná úprava priestoru v dĺžke 60 metrov. Bude tam 20 nových parkovacích miest a kompletné práce by mali byť skončené začiatkom následujúceho týždňa. Potom sa bude robiť chodník pred RST bankou a poštou, odvod vody v Učiteľskej ulici a bezbariérová plošina pre invalidné osoby pred Čmelíkovou školou. Na území obce Stará Pazova v piatok 7. júna sa bude vykonávať akcia ničenia kliešťov zo zeme. Začiatok je naplánovaný na 10. hodinu a bude sa robiť v okolí takých miest, ako sú škôlky, základné a stredné školy, parky, ihriská, dvory okolo kostolov a podobne. Použité prostriedky sú toxické pre včely, preto je dôležité premiestniť úle aspoň 5 kilometrov od spomenutých miest. Účinok použitých prostriedkov trvá 3 dni. O deň neskôr, teda v sobotu, sa bude vykonávať podobná akcia, ale bude sa týkať ničenia komárov. Tieto opatrenia sa budú realizovať v súlade s meteorologickými podmienkami, od piatka by už nemalo pršať a ak by sa náhodou predpoveď počasia zmenila, práce sa odložia na neurčito. V materských školách v Staropazovskej obci sa v týchto dňoch konajú záverečné podujatia predškolákov, ktorí od jesene zasadnú do školských lavíc. V materskej škole Poletárac v Starej Pazove sa v priebehu dvoch dní, a to včera a dnes, v kultúrnom programe v divadelnej sále predstavilo okolo 150 detí predškolského veku. V Poletárci tohto roku končí 8 skupín, z toho sú dve slovenské. Pod vedením svojich vychovávateľov pripravili deti tance aj spev, predviedli sa v krásnych kostýmoch a za svoj výkon zožali veľký potlesk od najbližších. Deti sa cítia uzbudeno, radosno, volia cvičiť, pripravujú sa, radujú sa kostýmoch, radujú sa prípravách frizúrov, aj tých detaľov. A vaspitáči aj deti to robia dlhšie. Robí sa voľa, keď je 2-3 mesiace, lebo keď sa prvo vyberá piesen, počúvajú sa piesne, ihry voľaké, rozmýšľa sa, deti dajú idei, vaspitači dajú voľaké druhy a dovena sa dohovorí a potom počína tak mesiac, alebo mesiac aj pol voľako cvičenia.
Vo štvrtok sa už situácia zlepší, z rána ešte možný dážď, ale neskôr do obeda už len oblačno a popoludní meteorológovia hlásia slnečnú oblohu s malou oblačnosťou. Denné teploty v rozpätí od 16 do 25 stupňov a slabý vietor pocítime z juhu. Predpoveď počasia bola poslednou správou. Majte sa dnes ešte pekne a my sa prihlásime aj zajtra.